To je ten herec. On hral v tom, vieš, no, takéto... Však ona tam hrala tiež, vieš. Joj, no, jak sa to volá? Počkaj, toto je kto? A prečo tam ide? Čakaj, a on nebol jeho brat? Nechápem. Jaj, však túto scénu poznám. Ten ríšavý nakoniec toho blondiaka zhodí z toho balkóna. Čo? Čakaj, čo sa stalo? Však prečo tam je ten... Oj, na čo to robil? Však on je jak ty. Toto som čistá ja. To je celá Simona. Celá Simona. Pozeraj, hejže. Celá Simona. Zase slané nemáme? Daj pauzu, musím sa ísť napiť. Daj pauzu, musím ísť na záchod. Je to jasné. Je to jasné, ona bude jeho sestra. Ona bude jeho sestra a on potom pôjde za jej otcom a povie mu to. A nakoniec ešte tam tí dvaja, vieš, ten v tom zelenom, no ten, bude mať svadbu. No s tou blondinou. No, 100%. 100%. Koľko ešte?